Kaby Lamy sa len pár rokov dozadu stal jednou z najväčších internetových senzácií. Na TikToku získal viac ako 160 miliónov odberateľov a bolo naozaj ťažké otvoriť telefón bez toho, aby ste nenarazili na jedno z jeho videí. Kaby natáčal jednoduché a originálne videá, v ktorých si robil srandu z nezmyselných lifehackov. Bol to jednoduchý koncept a videá zvyčajne nemali viac ako 30 sekúnd. Ale dnes to vyzerá, že sa jeho fanúšikovia obrátili proti nemu a komentáre pod jeho videami sú poriadne nepríjemné. Tvoj čas sa skončil, kámo, ten úpadok je šialený, len 7000 lajkov, nastal čas to zabaliť. Pričom takéto komentáre sa začali objavovať len posledných pár mesiacov. A taktiež komentáre ako napríklad tento. Prečo sme ho urobili najsledovanejšou osobou na TikToku? Ľudia si začali myslieť, že si to vôbec nezaslúži. Čo teda spôsobilo, že sa proti tomuto sympatickému TikTokerovi obrátila celá jeho komunita? Kaby vyrastal v Taliansku a v roku 2020 pracoval ako robotník vo fabrike, kde zarábal ledva 1000 eur mesačne. Ale keď prišla pandémia, v jeho živote sa začali diať veľké zmeny. Prišiel o prácu vo fabrike a začal pridávať videá na TikTok len tak pre zábavu, netušiac, čo všetko sa môže stať, ak sa uchytia. Kaby opakoval veľmi jednoduchý vzorec. Nájsť absurdné videá, kde ľudia vynakladajú príliš veľa námahy na úplne jednoduché veci a potom ukázať, ako sa to dá urobiť oveľa jednoduchšie. V podstate prerazil len tým, že reagoval na ľudskú hlúposť. Dokonca aj samotný Kaby povedal: moje videá sú jednoduché a nenáročné, no dosiahnuť takúto jednoduchosť bolo v skutočnosti veľmi náročné. Za prvý mesiac na TikToku získal len 9 zhliadnutí a 2 sledovateľov, pričom prvých pár tisíc sledovateľov sa mu podarilo získať až potom, čo zverejnil obrovské množstvo obsahu. S jeho videami sa vedelo stotožniť množstvo ľudí, no problémom bola jazyková bariéra, keďže Kaby hovoril iba po taliansky. Milujem tvoje videá, ale mohol by si ich prosím robiť po anglicky? Kaby preto vymyslel jednoduché riešenie. Začal robiť iba videá, kde nemusí nič hovoriť. Aj keď ho to limitovalo len na zosmiešňovanie cringe videí, fungovalo to neuveriteľne dobre a postupne dosahoval jeden milník za druhým. 300 000, 400 000, 600 000. Jeho schopnosť potichu si uťahovať z iných bola čoraz lepšia a lepšia. Kaby počase objavil aj nový formát, kde si vyberal už virálne videá, ktoré svojou reakciou spravil ešte vtipnejšími. To viedlo k jeho prvému naozaj virálnemu videu, kde si robil srandu z dievčaťa za jej neexistujúci účes. Kabyho popularita neustále rástla, čo viedlo k ďalším 60 miliónom zhliadnutí po tom, čo si vystrelil z TikTokera za jeho zvláštne video s holením. Viac ako dvojnásobok zhliadnutí mu prinieslo video o pracovníčke v továrni, ktorá mu zjedla jeho čokoládu. Avšak až jeho ďalšie video bolo to, ktoré mu zmenilo život. Toto video získalo viac ako 250 miliónov zhliadnutí, pričom hneď za ním vydal ďalšie 4 podobné videá, ktoré taktiež získali podobný počet zhliadnutí. Zrazu každé jeho video získavalo aspoň 30 miliónov zhliadnutí a dokonca ho začali napodobňovať známi športovci. Ľudia ho milovali, pretože vedel povedať tak veľa bez jediného slova. Kaby dosiahol hranicu 1 000 000 odberateľov vo februári 2021, pričom v máji toho istého roku mal na konte už 50 miliónov odberateľov. No našli sa aj ľudia, ktorí neboli z Kabyho úspechu nadšení. 46 miliónov odberateľov, za čo vlastne? Mnohí ľudia mali pocit, že získava obrovský úspech za príliš málo úsilia, čo sa často môže zmeniť na nenávisť. Bez toho, aby diváci poznali jeho históriu na platforme, ho môžu považovať za tvorcu, ktorý s minimálnym úsilím zarába obrovské peniaze za 20-sekundové video, kde len zdvihne ruky. Celý vtip je v tom, že Kaby získal viac ako 100 miliónov sledovateľov tým, že nerobil nič. Ďalšie komentáre obviňovali Kabyho, že je slávny len preto, že využíva obsah iných tvorcov. Iní ho nemali radi len preto, že im jeho humor nepripadal vtipný. No je tu aj oveľa zvláštnejší dôvod, prečo ho ľudia začali nenávidieť.
Kabi zverejnil príbeh na Instagrame Povedzme nie rasizmu, ku ktorému pripojil video, kde pomáha Belochovi vytiahnuť meč zo zeme, ku ktorému pridal popis. V spoločnosti plnej rasizmu nestačí len nebyť rasistom. Musíme byť antirasisti. Pod týmito príspevkami sa začalo objavovať množstvo negatívnych komentárov. To, či ľudia boli rasisti a preto ich nahneval tento príspevok, alebo bol dôvod ten, že sa dnes hľadá rasizmus aj tam, kde nie je otázne. Ale pár dní na to Kabi zverejnil ďalší príbeh, v ktorom pokračoval. Vidím množstvo komentárov, kde ľudia píšu: dal som ti unfollow, lebo si spravil toto video. Je mi to úplne jedno. Sme takmer v roku 2022 a ľudia stále šíria rasizmus, pretože v živote nemajú čo robiť. Kľudne ma prestaňte sledovať. Nezáleží mi na číslach, záleží mi na vašich srdciach. Táto kontroverzia skončila až potom, čo ju zatienila úplne nová kauza. Pod jeho videami sa začali objavovať komentáre ako: dúfam, že tento chalan predbehne Charlie. Kabi je talentovanejší ako Charlie. Charli D'Amelio bola najsledovanejšou osobou na TikToku, hoci Kabi bol tesne za ňou, mal len o 4 milióny menej. Možnosť, že Charlie stratí svoj titul, rozpútala vojnu medzi fanúšikmi týchto tvorcov. Ľudia začali vymýšľať rôzne stratégie, ako pre svojho obľúbeného tvorcu získať tento titul. If you want to help, start commenting Kabi to #1 on every video that you see. Fanúšikovia Charlie reagovali takto: nie je možné, aby ľudia naozaj podporovali Kabiho. Je rasistický, sexistický a hanobí ľudí kvôli ich telu. Všetci veľmi dobre vieme, že keby Charlie spravila niečo podobné, jej kariéra by skončila. Ale o čom to vlastne rozprávali? Tieto komentáre narážali na videá, kde si Kabi robil srandu z ženského tela, v ďalšom videu si robil žarty z mužovej obezity a v ďalšom hovoril ženám, aby umývali riad. Čo vyvolalo články v médiách a značnú vlnu negatívnych reakcií. Následkom toho Kabi ešte v ten deň prišiel o 400 000 sledovateľov, ale veľa ľudí si to vysvetlilo po svojom. Snažia sa Kabiho zrušiť, lebo by mohol predbehnúť Charlie. Kabi takto už nasledujúci deň získal späť 1,5 milióna odberateľov, čo mu paradoxne pomohlo stať sa najsledovanejším tiktokerom. Hoci Kabiho reputácia od tohto dňa len klesala. Odkedy sa stal jednotkou, pridával videá raz, maximálne dvakrát za týždeň. Kabi, ktorý predtým robil 6 až 7 videí denne, teraz prakticky nič nepridáva. Namiesto toho začal tvrdiť: mojím hlavným cieľom je tvorba filmov. Už od detstva som túžil nakrúcať filmy. Takmer akoby naznačoval, že je lepší než jeho publikum na TikToku. A keď už zverejnil nejaké video, často to bola len reklama. Kabi robil reklamu pre Airbnb, Hugo Boss a dokonca aj pre Facebook. Jeho neúcta k svojim fanúšikom s neustálými reklamami spôsobila, že u svojho publika stratil rešpekt. Tam bol naozaj vtipný, ale veľmi rýchlo to omrzelo. To poukazovalo na ďalší Kabiho problém. Už v roku 2021 ľudia hovorili: no originality, the same thing every single time. Don't know how he has 109 million followers. Teraz, o 4 roky neskôr, sa vtip stále nezmenil. Nedostatok nových nápadov viedlo k zastaveniu jeho rastu a k neustálej kritike v komentároch. No poslednú dobu to bolo naozaj zlé. V minulosti Kabi povedal: Of course the people they will always found something bad to you. I think it's just part of the life. No vzdialenie sa od TikToku mu určite prinieslo aj isté výhody. Objavil sa v niekoľkých filmoch, bol porodcom v show Taliansko má talent a to najdôležitejšie, pripravuje svoj vlastný celovečerný film s názvom 00 Kabi.